Výcvik. Dobrý deň, milí priatelia, priaznivci Eurofly 3. Vítam vás pri ďalšej časti našich audiotutoriálov, v ktorých si ukazujeme nové vlastnosti, možnosti a funkcie nášho leteckého simulátora. V predchádzajúcej časti sme spolu absolvovali prvý výcvikový let na Cessne 152 z Horiča do Trnavy. Mne sa podarilo úspešne ukončiť výcvik na tomto lietadle a teda podarilo sa mi postúpiť na stupeň 1B a spolu si teraz ukážeme, čo nové nás na stupni 1B čaká. Výcvik, Eurofly, výcvik, dialog P, Piper Arrow. Tak, počujeme, že k dispozícii máme úplne nové lietadlo, je to Piper Arrow, takže vyberieme si ho. Eurofly 3 porta, výber letiska, dialog, filter editačné prázdny. Teraz si zvolíme letisko, kde tento Piper umiestnime. Ja som sa rozhodol pre letisko Jaromieš v Českej republike. Je A, R, O. Vyberte letisko zoznamový rámik Česko Jaromer za Európa. No a toto letisko som si vybral doska, okno. Aj preto, že na tomto letisku robil svoje testovacie lety môj kolega, tester, parťák Zdeněk Pampalini, ktorého touto cestou srdečne pozdravujem. No a čo nám môžeme očakávať od stupňa 1B? Predovšetkým budeme lietať, pristávať a vzlietať z letiska nového typu a to je letisko také, ktoré už má jednu dráhu. Takže my si pozrieme orientáciu letiska, jeho teda okolie a všetko, čo na tomto letisku budeme môcť uvidieť. Taktiež teda budeme lietať s novým lietadlom. Takže môžeme začať. Prvé teda, na čo by sme sa mali pozrieť, je vlastnosti tohto letiska. My si ich vyvoláme, klávesou Shift Enter. Zoznamový rámik, pilot Peter, zátvorka 2, zatvoriť, zatvoriť. No a nebudeme teraz si pozrieť úplne všetky vlastnosti, ale pozrieme sa na to, čo nás predovšetkým zaujíma. Zaujíma nás nadmorská výška letiska. SK, Piper, Vlbia, spojovník, verejné bez služieb, nadmorská výška 261 m. Takže nadmorská výška je 261 metrov a teraz si pozrieme, čo ďalej uvidíme. Náročnosť dvojbodka 1. Approach dvojbodka 119 čiarka 1. Popis letiska dvojbodka. Dráh 1. Dráha 3214 zátvorka 939 m zatvoriť. Takže počujeme, že toto letisko má jednu dráhu dlhu 930 metrov a počujeme aj jej označenie, ktoré vychádza z jej orientácie. Je to dráha 3214. To znamená, že na jednom konci budeme musieť, keď budeme chcieť vstúpiť na túto dráhu, sa otočiť tak, aby náš smer zodpovedal kurzu 320, preto označenie dráhy 32. A keď prídeme na túto dráhu z druhej strany, tak opäť naša orientácia bude musieť byť v súlade s označením 14, teda náš kurz bude musieť byť 140. Vstup 32 dvojbodka, Alpha spojovník, 100 čiarka, 810. No tu počujeme vlastne, že ako sa my dostaneme na vstup 32? Pôjdeme po príjazdovej ceste, ktorú označujeme ako Alfa. Alfa je teda jedna z hlavných bočných ciest, po ktorej musíme prejsť, aby sme sa dostali na vstup. Vstup 14 dvojbodka, Alfa Romeo Echo spojovník 820 čiarka 205. No a keď budeme chcieť ísť na opačný koniec tejto dráhy, teda na vstup 14. Okrem toho, že pôjdeme po Alfe, budeme musieť odbočiť na bočnú cestu Romeo, ktorá bude orientovaná na sever, hore, a z nej potom odbočíme na Echo a Echo nás dovede na vstup 14. Pokračujem ďalej. Povrch dvojbodka, UNK, hangár juhovýchod. Počuli sme, povrch je neznámy, nemáme v databáze zaznamenané toto letisko, aký má povrch, takže je tu povrch neznámy. Hangár juhovýchod. No a hangár je orientovaný na juhovýchod. Táto informácia o hangáre sa zdá možno, že je banálna, ale podľa mňa je to jedna z najdôležitejších informácií, čo sa týka orientácie letiska, pretože vždy platí na týchto malých letiskách, že z hangár, ktorý je orientovaný na juhovýchode letiska, tak z neho vychádzame smerom na západ a pôjdeme po Alfe. A keby bol hangár orientovaný na juhozápade, uvidíme aj také letiska, tak vždy platí, že budeme vychádzať opačným smerom, to znamená na východ, z juhozápadu na východ. No a lietadlo, ktoré budeme mať umiestnené buď v hangári alebo pred hangárom, vždy sa budeme musieť pozrieť, presvedčiť klávesou E, že ako máme toto lietadlo orientované. Hej? Takže keď bude hangár na
juhozápade. Lietadlo budeme musieť mať otočené na východ, aby sme mohli bezpečne ísť na Taxu Bravo. A keď bude hangár orientovaný na juhovýchode, my budeme vždy vychádzať smerom na západ a lietadlo budeme musieť mať otočené teda smerom na západ. Môže sa nám ešte aj stať, že budeme vychádzať na Deltu, to je ďalšia taxi alebo prijazdová cesta, ktorá je orientovaná vždy na sever, a v takomto prípade s vysokou pravdepodobnosťou bude hangár označený, že je na juhu. Ešte si môžeme pozrieť prístotu aj zostupovú mapu, aby sme vedeli, aký terén je v okolí letiska, ako sa nám z neho bude vzlietať. Takže ja tabnem. Zoznamový rámik, zostupová mapa zatvorené. Dostaneme sa na zostupovú mapu. No a prezrieme si teda okolí letiska. Nadmorská výška 261 m. Okruh v rovnakej výške 0,0 km. Okruh v rovnakej výške 0 km. To znamená, že my už z letiska budeme musieť byť, keď opustíme dráhu, opustíme letisko, budeme musieť byť už v určitej výške. 2 km bezpečná výška 281 m, čo je 20 m nad zemou. No, takže minimálne 20 metrov, čo určite dosiahneme väčšiu výšku. 5 km bezpečná výška 377 m, čo je 116 m nad zemou. 10 km bezpečná výška 465 m, čo je 204 m nad zemou. Takže v 10 km my určite dosiahneme väčšiu výšku alebo letovú hladinu než 460 metrov. Takže z tohto pohľadu toto letisko je fajn. Začneme sa pomaly pripravovať na let. Mohli by sme si zapnúť napájanie, Ctrl Shift B. Zapneme si počítač. Počítač zapnutý. Nedostatok paliva. No. Nedostatok paliva. Počítač nedostatok paliva. Vypneme. Nedopočítač vypnutý. A natankujeme. Takže Ctrl S si vyvoláme dialog na natankovanie. Zadajte množstvo paliva editačné prázdny. Dáme si 500 litrov. 5. 0. Entrom. 500. Palubná doska, okno. No a zapneme si počítač. Počítač zapnutý. Keďže máme natankované, alarm nás už teda nebude vyrušovať. Môžeme si naštartovať lietadlo. Počujeme motory v pozadí. Ja ich mám trošku stiahnuté, aby nás nerušili pri nahrávke. No a mohli by sme začať plánovať let a pozapínať si systémy. Urobíme to v opačnom poradí. Pozapíname si to, čo treba. Najskôr teda svetlá. Vnútorné svetlá zapnuté. Shift S. Vonkajšie svetlá zapnuté. Shift D. Rolovacie svetlá zapnuté. Shift K. Teraz si pozapíname niektoré palubné systémy, ktorými je naše lietadlo vybavené. Ctrl Shift Q. Temperovanie zapnuté. Áno. Stav zapnutý. Systém stav, ktorý nám bude strážiť rýchlosť. TCAS zapnutý. TCAS. Ctrl Shift C. Burkový radar tu nemá toto lietadlo. Ani ventiláciu. A zapneme si ešte senzor. Senzor zapnutý. Motory sme štartovali klavesou Page Up. No a teraz by sme sa mohli pozrieť do vlastnosti lietadla. Zoznamový rámik pilot Peter zátvorka 2 zatvoriť, zatvorené. Vyvolal som ich klavesou teda Ctrl Enter a šípkou dodala, ideme prezrieť niektoré položky. My už z predchádzajúcich častí tento checklist poznáme, takže nebudeme ho úplne detailne študovať. Vieme, že toto lietadlo má jeden motor, ktorý sme už naštartovali, a nás bude predovšetkým zaujímať padová rýchlosť, aktuálna vzletová rýchlosť, aktuálna pristávacia rýchlosť, dĺžky drah pri vzlete, pri pristáti a pozícia klapiek. Takže ideme dole na padovú rýchlosť, ja stlačím P a dlhé A. P, dlhé A, padová rýchlosť 2, 129 km. Počujeme, že padová rýchlosť je 129 km. Aktuálna vzletová rýchlosť 2, 120 km. Aktuálna vzletová rýchlosť je 120 km, to znamená aj 9 km pod pádovou rýchlosťou, z čoho nám teda vyplýva, že momentálne by sme nedokázali pri nulových klapkách vzlietnúť. Pokračujem ďalej. Sklon pri vzlietaní 2, 6 spojovník, 9 spojovník, 12. Minimálna poloha klapiek pri vzlietaní 2, 1. No, a tu už máme odpoveď vlastne na tú otázku nevyslovenú. Vzlietame na klapkách v pozícii 1, čo nám zaručí zníženie pádovej rýchlosti. Presvedčíme sa neskôr o koľko. Minimálna vzletová dráha 2, 377 m. Minimálnu vzletovú dráhu máme 377 m. Aktuálna pristávacia rýchlosť 2, 119 km. Aktuálna pristávacia rýchlosť 119 km. Minimálna poloha klapiek pri pristávaní 2, 3. Klapky pri pristávaní musíme nastaviť do pozície 3. Takže nastavíme si tie palubná doska, okno. Klapky. Ctrl F. Zadajte polohu klapiek. Zadajte polohu klapiek editačné prázdny.
1, 1, palubná doska okno. Klapky nastavené. Kontrolujeme si teraz pádovú rýchlosť. Poznámový rámik pilot Peter zátvor P, dlhé A, pádová rýchlosť 2, 110 km. Áno, pádová rýchlosť nám klesla už na 110. Aktuálna vzletová rýchlosť 2, 120 km. Aktuálna vzletová je 120 km, takže túto letovú konfiguráciu už máme v poriadku. Budeme schopní vzlietnúť. No a ešte by sme mali začať komunikovať aj s approachom, s letiskom. Videli sme už údaj o frekvencii, ktorú by sme si mali naladiť, ale presvedčíme sa o ňom aj klávesov 9. Zoznamový rámik Jaromer Approach 119 čiarka 1 zatvorené. Áno, tu je 119,1. Jaromer Approach 119 čiarka 1. Môžeme sa pozrieť ešte aj na okolité letiska, s ktorými sme dokázali komunikovať. Dvor Králové nad Labem Approach 119 čiarka 6. Hradec Králové Approach 122 čiarka 0. Nové mesto nad Metuji Approach 123 čiarka 4. Takže letisk dookola je dosť, ale teda my budeme komunikovať s letiskom Jaromieš. Mali by sme si urobiť hádam nejaký letový plán. Ja som sa rozhodol, že poletím na letisku Broumov, ktoré je tiež s jednou dráhou. Toto letisko nie je ďaleko, takže vyvoláme si zoznam letisk, ktoré sú v našom blízkom okolí, klávesou Ctrl F8. Zoznamový rámik Česko Jaromer spojovník, ľubia zátvorka 0 km zatvoriť, zatvorené. Môžeme zadať letisko Bromu aj do vyhľadávacieho alebo filtračného editačného pola. Filter editačné prázdny BROU. Zoznamový rámik Česko Broumov spojovník, LBR zátvorka 39 km 140 vpravo 1 hod 55 min zatvoriť, zatvorené. Tu ho máme, počujeme údaj, že je od nás vzdialené 39 km, tak nastavíme si navigáciu medzerníkom. Cieľ nastavený, palubná doska ok. No ale ešte teda samozrejme najskôr musíme zadať frekvenciu do vysielačky. Zapnem vysielačku. Vysielačka zapnutá. A pamätáme si hodnotu 119,1 od F. Zadajte frekvenciu. 1, 1, 9, 109, 1. Jaromer Approach, palubná do... Áno, ozval sa nám dispečer Lukáš. Pod F-kom sa môžeme aj presvedčiť, že naozaj máme nastavenú správnu frekvenciu. 119 čiarka 1 Jaromer Approach. Áno, no a požiadame teda o letový plán F1. Zoznamový rámik Enter spojovník, žiadam o povolenie vstupu na dráhu zatvorené. Plán spojovník, chcem vytvoriť letový plán. Dám Enter. Kód letu editačné iba na čítanie SK op 919. Tu počujeme volací znak nášho letu. Vyberte cieľ zoznamový rámik Česko Broumov spojovník, LBR zatvorené. Keďže už mám v navigácii, tu sa mi predvoril automaticky Broumov. Filter editačné prázdny. Popis letu editačné prázdny. Dáme testovací let do popisu. P-E-S-T-O-V-A-C dlhé E-T. Žiadam zoznamový rámik navigovaný let zatvorené. Žiadame navigovaný let. Tuto na tom príliš nezáleží, keďže sme v blízkosti, ale nemusíme meniť túto hodnotu. Požiadať o let tlačidlo. A požiadame o let. Takže odpovedať, že 3527, Ctrl Shift T. Odpovedáč zapnutý. Alt T. Vložte hodnotu. Vložte hodnotu. 3527. 3527. Palubná doska okno. No, transponder máme teda nastavený. A v podstate môžeme požiadať o pridelenie dráhy. Pozrieme si ešte orientáciu nášho lietadla. Západ. Je otočené na západ, čo je správne, takže už nám nič nebráni, aby sme nevzlietli. Zoznamový rámik Enter spojovník, žiadam o povolenie vstupu na dráhu zad takého runway spojovník, žiadam o pridelenie dráhy. Palubná doska okno. Máme pridelenú dráhu 14, takže ešte sa raz pozrieme do vlastností letiska, že kde sa tá 14, kde sa na tú 14 dostaneme, ako sa na ňu dostaneme. Zoznamový rám. SK op test pip bias ver na náročnosť a pro popis let dráh 1. Dráha 32 14 zátvorka 939 zatvoriť. Vstup 32 dvojbodka. Albha spojovník 100 čiarka 810. Vstup 14 dvojbodka. Albha Romeo Echo spojovník 820 čiarka 205. No, počujeme teda, že na dráhu číslo 14, alebo označenú ako 14, sa dostaneme cez Alfu Romeo Echo. Vstup 14 dvojbodka. Alfa Romeo Echo spojovník 820 čiarka 205. 800 a 205, to znamená, že
Vstup tej 14-ky bude na súradnici K800 hore na severe a 200, čo sa týka L súradnice, takže predpokladám, že pôjdeme na koniec Alfy, tam bude odbočka na Romeo smerom na sever, potom Romeovi pôjdeme na súradnicu 800 a na súradnici 800 odbočíme doprava na súradnicu Echo a pôjdeme na východ, budeme sa vraciať o kúsok späť a pri súradnici L200 budeme mať 14-ku. My si tie súradnice až tak pamätať nemusíme, pretože vstupy na jednotlivé taxi a na jednotlivé dráhy budú oznamované majákom, čo budeme počuť, takže môžeme sa orientovať aj takto. Motory máme naštartované, nič nám nebráni, aby sme sa teda pomaly pohli. Ja začnem pomaly pridávať výkon klávesou Home. Máme možnosť pridávať výkon motora po stupňoch, ktoré sú uvedené, ich rozpätie vo vlastnostiach lietadla. Môžeme pridávať po desiatkách stupňov klávesou Shift Home, alebo môžeme po jednotkách, ja pôjdem po jednotkách a budeme pridávať výkon veľmi postupne a pozvolna. Takže stlačam klávesu Home, najskôr sa pozrieme ešte klávesou Delete, aký je stav. Palubná dosť. 0 dvojbodka výkon dvojbodka 0% dvojbodka stupeň 0 dvojbodka dvojbodka. Áno, máme nulový výkon, takže stlačam Home jedenkrát, dvakrát. A ešte máme zabrzdené, takže ešte by sme si mali predtým odbrzdiť. Pripútať sa. A môžeme sa teda začať rozbiehať. Stlačam Home. Áno, počujeme, motory zareagovali. 1 dvojbodka výkon dvojbodka 1% dvojbodka stupeň 1 dvojbodka dvojbodka. No, tento výkon je ešte stále malý, takže je nepostačujúci na to, aby sme sa rozbehli, tak ja začnem pridávať a keď sa pohneme, budeme počuť odozvu kolies. Áno. 5 dvojbodka výkon dvojbodka, 5% dvojbodka stupeň 1 dvojbodka dvojbodka. Takže výkon motora mám na 5% a až teraz som sa pohol, pozrieme sa, ako máme rýchlosť. 0,6 klapky na 1. No, rýchlosť je veľmi slabá, takže trošku zrýchlime, pôjdem, dám výkon 10%. 10 dvojbodka výkon dvojbodka, 10% dvojbodka stupeň 1 dvojbodka dvojbodka, 8 klapky na 1. Pozrieme sa na náš pohyb, stlačím klávesu L, keďže ideme smerom na západ. 927 parkovisko pred hangárom. Ešte stále sme na parkovisku. 910 Alpha pred hangárom. A už sme sa dostali na Alfu. 20 klapky na 1, priškrtené. Priškrtíme rýchlosť, aby sme sa príliš nerozbehli. O chvíľu budeme počuť odbočku na dráhu 32, ktorá bola na L800. 823 Alpha. Áno, počujete. Ja pokračujem ďalej a potrebujem sa dostať odbočke Romeo, ktorá bude na konci dráhy zhruba. Dráhu máme dlhú, zistíme si dvojitým stlačením K. 752. No a pokračujeme teda. Ešte by sme mohli trošku zrýchliť, na 20% som zvýšil. 10 dvojbodka výkon dvojbodka, 10% výkon. 20 dvojbodka výkon dvojbodka, 20, 31 klapky na 1, 35 klapky na 1. Zrýchlujeme. 625 Alpha. L-kom si kontrolujeme stále našu pozíciu. 573 Alpha. Alebo dvojitým K. 551 M. 550 metrov do konca. 58 klap, priškrtené spojovník, stupeň 1. Spomalíme, aby sme stihli aj dobrzdiť. 60 klapky na 1, 387 M. Ešte 380 metrov. 580, 327 Alpha. No, začnem spomalovať. Aj brzdiť. 57 klapky, 54, 51 klapky, 49, 47 klapky, 26, 24 klapky, 164, 22 klapky na 1. 19 klap na 1. No, a už počujeme maják Romea. Romeo. Točím doprava o 10 stupňov. Romeo. 10. S tlačením G sa presvedčíme, ako sa otáčame. Ja sa otáčam o 10 stupňov. Buď šípkou 10 krát ťukneme pravou, alebo shift a šípka vpravo nás posunie priamo o 10 stupňov. No, spomalili sme až príliš, takže znova sa rozbehneme. 321. Náš kurz je 321, my musíme dosiahnuť kurz 360 alebo 0, priamo na sever. 332. Romeo. 337. 342. Romeo. 0, 1, 0, Romeo. Náš kurz je sever, počujeme, dostali sme sa na dráhu Romeo. 115, Romeo.
799 m. Pred nami je 799 metrov. Vieme, že na súrodnici K-oskop 800 zhruba bude odbočka na echo. Takže opäť trošku zrýchlime. 28, 21, dvojbodka, 32 klapky, 34 klapky, 37 klapky na 1. Stačí nám takáto rýchlosť, 37 km. 37, 622 m. 37 klapky na 1, 563 m. Ešte 563 metrov, my sme na pozícii 394 Romeo. Takmer 400, sme zhruba v polovičke, taxi Romeo. 37 klapky, 484 Romeo, 427. 539 Romeo. Sme na 543 súradnici K. 332 m. Ešte nám zostáva 330 metrov. 37 klapky na 1. 1 dvojbodka, výkon dvojbodka. 36 klapky na 1. 235 m. Ešte 235 metrov. 32 klapky. Ja spomalím na 20, aby som... 25 klapky na 1. 22 klapky na 1. Bezpečne zatočiť. Priškrtené 20 klapky, 780 Romeo. 780. 20 klapky, 811 Romeo. 99. Už počujeme echo vpravo, točíme naň, opäť v 10 stupňovom náklone kolies alebo v zatočení kolies. 49. 61. Pozorujeme smer. 82. 0. 91. 0. Počujeme, ako sa nám kríže Obama na majáky na konci taxi Romeo a už sme prešli na echo, počujeme. 807, 157 m. No a 150 metrov zhruba a prídeme k vstupu k 14-ke, už ho počujeme, začíname točiť. 104, 112. Požiadame zoznamový rámik, enter, spojovník, žiadam o povok, palubná doska, okno. 152, 0. Už sme moc točení. 151, 139, 0. 131, 14, 137, 0, 144, 143, 0, 141, 0, 141, 0. Počujeme senzor, že sme niekde pri krajnici tej dráhy, ale už sme stočení, zrovnaní, takže ja požiadam o vzlet. Zoznam takého spojovník, žiadam o povolenie vzletu. Palubná doska, okno. Máme povolenie na vzlet, takže dávam plný výkon, out home. Stupeň 4. A ideme hore. 44 klapky na 1. 70 klapky, 85 klapky, 99, 108 klapky, 119. Dosiahli sme vzletovú rýchlosť a stúpame. Vzlietnutie úspešné. Nastavíme klapky do pozície 0, aby sme ich nepoškodili. Zadajte polo 0. 0. Palubná doska, okno. Klapky nastavené. Vypláme holovacie svetlá vypnuté. Počuli sme pred chvíľkou, ako sme preleteli ponad parkovisko. Mimo letiska. Sledujeme si výšku. 446. Dostali sme pokyn letieť do letovej hladiny 960 metrov. 10. 510. Vstúpame pod úhlom 10 stupňov. Počujeme aj takú indikáciu zvukovú. To také cinkanie. 655. Už máme výšku takmer 700 metrov. 734. 773. 821. 849. 878. 922. Zrovnáme si lietadlo dvojitým T a dostaneme pokyn zmeniť kurz na 130. 140. Takže ideme na 130, trošku doľava točíme. 131, 100, 0, 128, 128, 129, 0, 130. Tak, dosiahli sme kurz 130. 1024. Letíme vo výške 1024 metrov a môžeme sa vybrať priamo. Keďže neletíme pod národnou letovou kontrolou, let si riadíme sami, tak pozrieme sa pod N-kom, že kde sa nachádza náš cieľ. 89 vľavo na 41. Je 89 stupňov vľavo na kurze 41, takže točíme vľavo. 3 stupne vľavo. Minus 4. O 4 stupne, počujeme indikáciu, po 10 stupňoch. 17 vľavo na 38.
0, 3 vľavo na 38. Medzi tým sa nám cieľ posunul o 3 stupne zhruba, takže náš kurz je 1 vpravo na 38. 30. Priamo na 38. 0, 39. 0, 38. 38. 36 km Broumov 7 min. No a máme do cieľa nejakých 36 km. Naša aktuálna rýchlosť 288. Je 288 km. Toto lietadlo je rýchlejšie ako Cessna, s ktorou sme lietali predtým. Pozrieme sa, aké máme počasie. Oblačno, teplota 8, tlak 1014, vlhkosť 81, východný vietor 6 m za sekundu. A počasie si vyvolávame skrátko dvojité V. Eurofly 3 máme už len k dispozícii reálne počasie. Takže počasie nie je najhoršie. Teraz by sme zatiaľ sa mohli pozrieť na letisko Bromov, kde budeme pristávať, že aké sú tam podmienky, čo sa týka terénu a čo sa týka teda orientácie dráhy. Takže kontrole 8. Zoznamový rámik Česko, Nové Mesto nad Metují, spojovník, Lgn, zátvorka 6 km 50 vpravo 1 min, zatvoriť, No a šipko dole si nájdeme Bromov, ktorý vieme, že už nie je veľmi ďaleko. Česko Veľké Porici, spoj, Česko Dvúr Králové nad Labe, Česko Horice, spojovník, Česko Bromov, spojovník, Lgn, zátvorka. Takže vyvoláme si na ňom vlastnosti. Zoznamový rámik pilot 5. Ale bude nás zaujímať predovšetkým nadmorská výška letiska. SKO, testovací let, Piper, Lbr, spojov, verejné bez služieb obsluhy, zátvorka 1, zatvoriť, nadmorská výška 390 m. Tu je nadmorská výška 390 m, takže toto letisko je vyššie asi o 130 m ako Jaromieš, z ktorého sme teda vyštartovali. Náročnosť 2, 1. Náročnosť 1, takže nemalo by to byť ťažké tu pristáť. Approach 2, 123, čiarka 5. Approach to je 123,5. Popis letiska 2, dráh 1. Taktiež je tu jedna dráha. Dráha 3214, zátvorka 919, idem zatvoriť. Dráha 3214, takže taká istá ako v Jaromieži, ale je kratšia, má 920 metrov zhruba. Vstup 32, dvojbodka, bravo spojovník, 100 čiarka, 790. A tu je vstup bravo 32, takže ja predpokladám, že tu bude na tomto letisku hangár orientovaný na juhozápade, z ktorého sa chodí na východ, na bravo. Vstup 14, dvojbodka, bravo Victor Charlie, spojovník, 800 čiarka, 202. Na dráhu 14 sa dostaneme po taxe bravo a Victor. Vstup 14, dvojbodka, bravo Victor Charlie, spojovník, Charlie. 800 čiarka, 202. Povrch dvojbodka, UNK. Tiež máme tu neznámy povrch. Hangár juhozápad. Áno, hangár je na juhozápade a pozrieme sa ešte na okolitý terén. Zoznamový rámik, zostupová mapa zatvorené. Nadmorská výška 390 m. Takže 390 metrov. Okruh v rovnakej výške 0 čiarka 2 km. 200 metrov ešte okolo letiska je terén v rovnakej výške. 2 km bezpečná výška 463 m, čo je 73 m nad zemou. 2 km, myslím si, že tu nebude problém s pristátim. 5 km bezpečná výška 667 m, čo je 277 m nad zemou. Nad týmto letiskom. Tak 10 km. Toto nám zatiaľ stačí. Palubná doska, okno. Navolíme si odrazu už approach cieľového letiska. Approach Romova bolo 123,5, takže Alt F. Zadajte frekvenciu. 1, 2, 3. 125. 123 čiarka 5. Palubná doska 20 km Romov. Sme 20 km od Romova, takže očakávam o chvíľu, že sa nám letisko Romov ozve. Romova pro. 9, 1, 9. Vitajte v našom vzdušnom letovom priestore. Áno, takže ďakujeme za privítanie a požiadame o dráhu. Zoznamový rámik approach runway spojovník, žiadam o pridelenie dráhy. Palubná doska, okno. 9, 1, 9. Bola vám pridelená dráha 1, 4. Opäť sme dostali 14 na základe asi aj počasia, nie asi, ale určite. Zamračené, teplota 5, tlak 1014, vlhkosť 86, východný vietor 7 m za sekundu. Áno, je východný vietor a my sme dostali dráhu 14, teda pristávame proti vetru, takže je to správne. Pozrieme sa na náš kurz. 38. Náš kurz je 38, takže ja sa začnem pomaly stáčať vľavo, aby som vedel prísť v smere 140. 16 vpravo na 38. 0. Teraz keby som otočil, už ja už točím, ale teraz keby som o 16 stupňov zatočil vpravo, tak prídem na dráhu 38, lenže takú dráhu my nemáme, takže musím sa vychýľovať stále vľavo a môj kurz sa bude postupne upravovať.
tá 38 začne stúpať smerom hore. 42 vpravo na 41. Áno, počujeme, už sa to mení. 52 vpravo na 42. 0. Teraz keby som otočil 52 stupňov vpravo, tak 57 vpravo na 43. Už by som sa dostal na dráhu 43, ktorá však nie je. Takže 13 km Broumov 2 min. Máme 13 km od Broumova. Priadená oblasť Veľké Poríči 1 čiarka 9 km. Ale sme v oblasti Veľkého Poríči. To som si zistil klávesom 8. Takže prelietame ponad Veľké Poríči. Tým, že robíme takýto okruh. 65 vpravo na 51. Enkom si stále kontrolujeme tú pozíciu toho výsledného kurzu. 69 vpravo na 55. No. Pozrieme sa iba pred seba, tak orientačne, že keby sme leteli rovno. 15 km z Vyslá čiara, Poľsko z Vyslá čiara 3 min. Letíme do Poľska. My však budeme o chvíľku 76 vpravo na 62. točiť a vhada by sme mali začať aj spomalovať. Ja znižím výkon motora na stupeň 2. Stupeň 3, stupeň 2. 87 vpravo na 73. 277. Áno, rýchlosť nám začína klesať. Musíme si ustražiť tú pádovú rýchlosť, ktorá je aktuálne... Zoznamový rámy P, dlhé A, pádová rýchlosť dvojbodka, 129 km. 129 km a my sa musíme dostať na pristávaciu rýchlosť 119. Aktu, sklon pri... minimál kapacit, obsah, aktuálna pristávacia rýchlosť dvojbodka, 119 km. 119, takže nad pádovou rýchlosťou musíme klapky minimálna prepnúť. Kapacita nádrže, minimálna pristávacia dráha dvojbodka, 408, minimálna poloha klapiek pri pristávaní dvojbodka, 3. Do pozície 3, počuli ste to z vlastnosti. Palubná dosť 173. Už máme rýchlosť 173, celkom svižne klesá. 100 vpravo na 86. Začneme točiť mierne vpravo, aby sme sa príliš nevzdialili od letiska. Ja som dal sklon na 1 stupeň. 97 vpravo na 88. 139. 139. Zadajte pol 3. 3. 3. Palubná dosť okno. Klapky nastavené. Klapky máme v pozícii 3. 92 vpravo na 91. 92 na 91, no ešte sa musíme otočiť asi o 50 stupňov. 90 vpravo na 92. 117 klapka 3. Priškrtené. Rýchlosť, už sme na rýchlosti aktuálnej pristávacej, tá je 119, ale my môžeme ísť aj 116, aj 115. Nesmieme sa dostať pod pádovú rýchlosť, ktorú zoznamový rámik aktuálne na hodnote P, dlhé A, pádová rýchlosť dvojbodka, 99 km. No nesmieme sa dostať na úroveň na rýchlosť 99. Keby sme sa dostali pod túto rýchlosť, začneme padať. Palubná do... Takže ja som mu zafixoval 116 klapky na 3. 116. 81 vpravo na 97. 81 na 97. Riadená oblasť Broumov 11 km. Už sme v riadenej oblasti Broumov a pozrieme sa na našu aktuálnu výšku. 551 nad zemou. Sme 551 metrov nad zemou. 15 km bezpečná výška 900 m, čo je 510 m nad zemou. Takže môžeme sklesať o 100 metrov zatiaľ. Tu už funguje aj automatická výška. Vyvoláme ju Alt Z. Zadajte výšku. Zadajte. A dáme ono tu 900. 9, 0, 0, 900, palubná doska, okno. Pomaly klesáme a pozrieme sa na dráhu 14, že do akej výšky, keď vieme zrovnanie, môžeme klesnúť aj napriek bezpečným okruhom. 69 vpravo na 103, 0. Teraz vyrovnám lietadlo, nepotrebujem už zatáčať zatiaľ. Pozrieme sa rýchlo na tú zostupovú mapu. Zoznamový rámik pilot Peter za, zoznamový rámik zostupová mapa zatvore. Stlačím Dčko ako dráha. D, dráha 14. Označil mi dráhu 14 a pozrieme sa v 15 km, čo je pre nás bezpečná výška. 0, 2, 2, 5, 5, 5, 6, 13, 14 km zostup do hladiny 565, čo je 175 nad zemou. Áno, takže vidíte, ja môžem už zostúpať do výšky 560 metrov, keď budem zrovnaný s dráhou 14. D, palubná 76 vpravo na 111. No, o chvíľku sa budeme zrovnávať. 76 vpravo na 101, 543. Tu je terén 543, jeho nadmorská výška. A ešte nie sme stále zrovnaní s dráhou. 78 vpravo na 113. 113, no, ešte nám chýba nejakých 27 stupňov. Keď nám bude chýbať 15 stupňov na zrovnanie na dráhu 140, ja začnem točiť. 80 vpravo na 115. 115. 25 stupňov. 82 vpravo na 117. Kurs sa nám pomaličky koriguje. 10 km Broumov 5 min. Už sme 10 km od Broumova, tak pozrieme sa na tú výšku bezpečnú. Zoznamový rámik pilot, zoznamový rámik zostupová D, dráha 4,
2 čiarka 5 5 6 čiarka 4 13 km zostup do hladiny 546 čiarka 4 km zostup do hladiny 511 m, čo je 121 m nad zemou. Takže nejaký 540 metrov bude v poriadku. 87 vpravo na 122. 122, takže ešte 18 stupňov potrebujeme skorigovať, aby sme mohli začať točiť. 88 vpravo na 120, 88 vpravo na 123, 89 vpravo na 124, 89 vpravo na 124, 90 vpravo na 125. A o 2 stupne začínam točiť vpravo. 10 km Broumov 5 min. 8467. Začínam klesať na doletovej hladiny 540 metrov. Zadajte výšku 5, 4, 0, 540, palubná doska okno. 78 vpravo na 128. 76 vpravo na 129. 72 vpravo na 130. 69 vpravo na 131. 10 km Broumov 5 min. Takže do cieľa nám chýba zhruba 5 minút do pristátia. Nepožiadali sme vežu o priblíženie, tak urobíme to, ale mali sme to robiť už skôr. Zoznamový rámik a proach spojovník, žiť, palubná doska, okno. 9, 1, 9. Môžete zahájiť priblíženie. No, my sme ho začali už oveľa skôr, ale teda treba si vyžiadať priblíženie. 50 vpravo na 135. 47 vpravo na 135. 46 vpravo na 136. 42 vpravo na 136. 40 vpravo na 136. 9 čiarka 4 km Broumov 4 min. 36 vpravo na 137. 34 vpravo na 137. 33 vpravo na 138. No, snad sa nám to pekne podarí. 29 vpravo na 138. 25 vpravo na 138. 23 vpravo na 139. 23 stupňov a... 18 vpravo na 139. 1 stupeň. 16 vpravo na 139. Na 140. 14 vpravo na 140. Á, máme to. Tak myslím si, že sa nám to podarí celkom elegantne. 10 vpravo na 140. 8 vpravo na 140. 7 vpravo na 140. 6 vpravo na 140. Juhovýchod. Juhovýchod. S-kom si 137. 138. 139. N-kom. 0. 140. Priamo na 140. A ideme priamo na 140. 7 čiarka 8 km Broumov 4 min. Vzdialenosti 7 km. Zapneme si pristávacie svetlá. Môžeme požiadať o pristátie. Zoznamový rámik a proax L. Land spojovník. Palubná doska okno. 9, 1, 9. Máte povolenie pristáť. Výborne. 539. Máme výšku, alebo letovú hladinu 530 metrov. 94 nad zemou. 94 metrov nad zemou. 10 km bezpečná výška 797 m, čo je 407 m nad zemou. Počujete, že bezpečný okruh je viac ako 700 metrov, ale my vieme, so zostupom zoznamový, mapy, zoznamový rám. Sa pozrieme na 14 dráhu. D, dráha 14. 2 čiarka 5, 5 čiarka 6 km zostup do hladiny 465 čiarka 6 čiarka 4 km zostup do hladiny 511 m, čo je 121 m. Môžeme už do 511 metrov. 5 čiarka 8 km zostup do hladiny 485 m, čo je 95 m. 5 čiarka 6 km zostup do hladiny 467 m, čo je 77 m. 5 čiarka 6 km zostup. Takže 5,5 km pôjdeme do tejto 2, 5 čiarka 6 km zostup do hladiny 467 m, čo je 77 D. Palubná 5 čiarka 7 km Broumov 2 min. Takže ideme 400. Zadajte výšku 4, 6, 7. 467. Palubná doska okno. 527 lomka 487 nad zemou lomka 467 auto. Bodkou si kontrolujeme výšku našu nad okolitým terénom. 491 53 nad zemou lomka 460 434. Nadmorská výška je 434. 466. No. 4 čiarka 8 km Broumov 2 40 nad zemou. 40 metrov nad zemou. Naša letová hladina je 466. 466 a nadmorskú výšku si pamätáme je 390 metrov. Aby sme dokázali úspešne pristať, my sa musíme dostať 20 metrov nad povrch. To znamená do letovej hladiny 410 metrov, ale to ešte nemôžeme teraz. 417. Pretože terén pod nami má výšku 417. 3 čiarka 9 km Broumov 2 min. No. Takže blížime sa. Požiadame systém ILS. Zoznamový rámik 14 zatvorené. Respektíve zapíname systém ILS, ktorý nás navíde. Palubná doska okno. Priamo na dráhu. Ja som vyvolal skratkou Ctrl S. Videli sme tam pridelenú dráhu. Zvolili sme ju Entrom.
túto 14-ku, ale teraz už máme zabezpečené, že už sa nám náhle nebude meniť kurz, nesmieme pohnúť šípkami. 140 čiarka 1 ILS. Počujete, stlačil som S a je tam zaznamenaná Niku 140 ILS, teda že sme už priamo navádzaní. 2 čiarka 7 km Broumov 1 min. 406. Sklesáme do hladiny 430 metrov. Zadajte výšku 4, 3, 0, 430, palubná doska, okno. .432/430/398. Pod nami má terén nadmorskú výšku 398 metrov. 1 čiarka 8 km Broumov 0 min. Ešte mám 1,8 km do cieľa. 31 nad zemou. Sme 31 metrov nad zemou. 1 čiarka 5 km Broumov 0 min. Jeden čiarka 2 km Broumov 0 min. 393. 393, to je nadmorská výška okolitého terénu. 429. Takže ja sklesám o ďalších 10 metrov. Zadajte výšku 4, 2, 0, 420, palubná doska, okno. 393. 0 čiarka 5 km Broumov 0 min. Pol kilometra, o chvíľočku sklesame do letovej hladiny 400, pod 410 metrov, aby sme dokázali pristáť. Ja bezpečnosť na zóna. Na 415. Zadajte 4, 1, 5, 415, palubná doska, okno. Tak. 24 nad zemou. Ešte musíme ísť nižšie. 412. 14, minus 5. Zrovnáme sa. 0. A dávame nulový výkon. Stupeň 0. 405. Pristáť je úspešné. A brzdíme. Stupeň 0. 70, 70 klap, 62 klap, 55 klap, 48, 44, 39 klap, 33 klap, 29 klap, priškrtené spojovní, vstup, pozrieme sa pred 505. Seba, máme ešte 550 metrov, požiadame approach o nejakú inštrukciu. Zoznamový rámik, enter spojovník. Z dostupných možností, plán spojovník, je tu možnosť plán spojovník, chcem letového plánu, ja keď túto voľbu potvrdím, palubná doska, okno. 9, 1, 9. Zmena letového plánu teraz nie je možná. Rolujte na parkovisko. Áno, dostali sme pokyn ísť na parkovisko. 21 klapky 3. Ideme rýchlosťou 21. 345. 340 metrov je ešte pred nami, takže ideme kurz 140 čiarka 0 ILS. 140 a vyústi naša dráha na Brave. Tam, kde sa vstupuje z opačnej strany na 32. 217 dem. Takže ešte 217 metrov. No, úspešne sa nám podarilo pristáť. To je fajn. 135 dem. 135 metrov. Vypneme pristávacie svetla. Zapneme si rolovacie svetla. Bravo. Počujeme už návestie signalizujúce Bravo. Taxi Bravo. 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 Áno, a my sa teraz otočíme na západ. .202 .218 .0 západ. A ideme na západ. Vidíte a počujete maják vstupu na 32 na chvíľočku, no a my už sa musíme dostať len ku hangáru, ktorý je teda na západe, a parkovisko pred hangárom, kde zaparkujeme a mali by sme mať let zvládnutý. 700 m. Pred nami je ešte 700 metrov, takže môžeme trošku zrýchliť. Zvýšim výkon. 10 dvojbodka, výkon dvojbodka, 9 čiar. Na 20%. 26 klapky, 28 klapky, 30 klapky, do rýchlosť, 33 klapky, 36 klapky, 37 klapky. Škrtíme. Ináč budeme obchádzať odbočku Viktor. O chvíľu. 439 bravo. Niekde na pozícii L200. 402 bravo. 37 klapky, 415 dem. 415 metrov k parkovisku. 37 klapky, 24 bravo. 276 bravo. No, ja už radšej spomalím. Stupeň 0, 35 klap, 31 klap, 28 klap, 20 klap, priškrt. Alt endom na 0.
Priškrtil som rýchlosť, ideme rýchlosť 18,3 km, počujeme klapky, máme v pozícii 3. 183. Ešte 180 metrov. Počujeme odbočku na Viktor. 91, bravo. Aha, tak je to na pozícii zhruba 90. 100, 0 až, 9, až 100 je pozícia pod L, odbočka na Viktora. Vpravo, keď ideme z východu na západ. 18. No, mám chvíľočku, neviem počuť, parkovisko, kde už musíme brzdiť. Parkovisko. 74, stupeň 1. Tu brzdíme, až nenarazíme do... Let to končilo. Euroflitri spojovník. Takže úspešne sme pristáli aj s Piper Arrow na letisku v Rómov, ktoré má jednu dráhu. Zdietli sme z letiska Jaromieš, ktoré má taktiež jednu dráhu. Všetko sa nám podarilo presne tak, ako sme si to predstavovali a naplánovali. Ja sa už teraz teším na ďalší let, ktorý spolu absolvujeme na letisku, ktoré obsahuje viacero dráh. Priatelia, ja vám ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšom audiotutoriáli.